Nice. Ešte jeden a máme to. Počkaj, koľko trebalo? 1000 či koľko? Ešte ďalších? Super. To som veľmi rád. Boha Krista, čo za zvuky robím? Aže, toto už využijem, keď som tu. Nechceš umrieť? Boha. Kde je vrana? No, ináč to je dobrá otázka. Dala nás sem vrana a vystrela sa na nás. Podľa mňa z toho gameplayu už. To to nasralo. OK. Už to skoro máme. Asi. No, aký mis. Au. Tento stream neskončí, dokedy neuvidím vranu. Do piči. Jaj, neumri, prosím. Nenávidím túto hru, nenávidím túto hru. Ešte treba, tuším, viac. Nie je ťažké. Vlastne ona je na začiatku ešte. Ona je tam na začiatku, hej. My sme ho vlastne nechali tam, no. A však je to jebina malej s nama, áno. OK. Tu zavolám draka, zabije tam tých, dostanem z toho XPčka a budem šťastný. Či Souls, nie XPčka. Ďakujem. Vidíte, toto je na mene lifehack na rýchle Souls. Ale nepamäť na to. Je to tam. Je to tam. Je to tam. Bože, moje hrdlo. OK. Nevládzem už, ale musíme pokračovať ďalej. Všetko by malo byť v pohode. OK. Dobre, aký je plán teraz? Teraz musíš zohnať čípy. Čiže kúpiť čípy, chceš povedať. To nemusí byť vôbec ťažké. Snad nebudú drahé. Čo asi budú. Koľko šípov? Hej, koľko treba šípov asi? Alebo aké šípy? Tam boli všelijaké druhy. Chápeš, že by si nekúpil nejakú sračku. Záleží od toho, ako sa vieš tráfať. No, ešte som to neskúšal, čiže asi nie moc dobré. Ale možno aj viem, uvidíme. Ideme tam teda. Len ešte rýchlo nafarmím peniaze. Au. Môžeš... Čo to robím? Ja som sprostý. Asi hej. Uvidíme, no. OK. Strašne pomalý som. Dobre. Dobre. GG. Nenávidím blokovanie. Nenávidím blokovanie. Ja stále držím shift ináč, keď sa snažím utekať preč. Nehealuj sa! Boha, je to možné? Nechcem udierať, ale tá hra mi nedovolí nič iné robiť. Ja som zvyknutý dať tie shifty. Počkaj, bloknem ho. Dobre. Však to nejde? Ja viem, chat, ja rozumiem, keď vyzerá to tak, že to nevedel, alebo nevedel ani normálne hrať, ale ja pri sám boju ja sa snažím. Len... Asi je to skill issue.
na Still to. keeping your marbles all together? Then go ahead. Don't be a nitwit. Never hurts to splurge when your days are numbered. Daj mi už tie veci. Ty šmigl. OK. Takže. To je aké lacné? Aha, už chápem. Toto je najlacnejšie, ale tak to nemusím ísť až tak. Standard Bolt? Tak dáme asi... Kúpime 100 týchto. Standard? Toto je standard, nie? Áno. Zoberiem ich aspoň 100. Boli do kuše? OK. Myslím si, že bude to stačiť. OK. Thank you kindly. Ty ma ešte raz budeš srať a uvidíš. OK, počkať. Musím si zase znovu toto. OK, kam ideme teraz? Idea, kam máme ísť teraz? Už sme basically pripravení ísť asi pre tú zbraň, nie? Teraz choď na plošinu pod drakom, OK. Ideme naspäť do zámku, typujem. Ty čo tu robí? No, som si myslel, to je moje. Týpek mi tu bude proste toto. Na mojom bonfire sedieť. No, bože, zle idem. Počkaj, mohol by som si ešte equipnúť, keď už sme pri tom... Look. To sa stane... Jak si ho dám? To je akože rýchlo. Musím práve tlačiť. Nie. Shift? Áno, shift. OK. A... OK, mám. A ešte by som si mohol nabiť aj, keď už sme pri tom. Ako sa nabíja? Tak. To čo robí? Čau nagetka. Máme to piče tam. Máme dobré a zlé správy. Sme na začiatku, ale musíme sa sem vrátiť, lebo potrebujeme ísť pre lepšiu zbraň. A uvidíme, jak ďaleko sa dostaneme. Prečo nemám equipnuté šípy? Po Drake Sword? No fucking way. Tak to už áno. Áno, tak to už áno. To bude strašne dlhý. Až by som nemal hovoriť, lebo dostanem ban. Kde mám tie šíp? Je aj tu! Dobre, mám. Toto už je moje. Toto už je moje, lebo ja som zvyknutý na horror shooters. Čiže toto sa mi ľúbi. To som veľmi rád. Dobre, ideme na to. No je čierny delete, takže meno sedí. Ak to bude naozaj pravda, že sa to bude volať Drake Sword a ešte aj tak bude vyzerať, tak to je GG. To sme vyhrali akorát teraz. Dobre, som pod drakom. Mám ísť, typujem zase donútra a uvidíme, no. Mám ho. Teraz stop. My ho ideme zabiť? Jej Drake to už vysvetľuje. Ale počkaj, ideme ešte tohto tu zabiť pre istotu, aby mi sem nešiel. Nech máme pokoj. Crew sa naučil parry, no ale nie je to až také stále jednoduché pre mňa. Teraz, prečo zase som nedal parry? Raz ide, raz nejde. A ja to neviem povedať, že prečo. Lebo držím shift a chcem to presne, ale raz ide, raz nie, ja neviem. Vidíš, teraz neskoro, teraz mám. Dobre. Nevadí. Hollow Soldier of Waits nechcem. Dobre. Ide sa na to. Mám jeho nohu v mojej nohe. Chvost? Podľa mňa, keď bude útočiť. No veď to mi to dáva zmysel, ale ja som sprostý. Je aj tam ten chvost. OK. Shield si dám asi preč. Čo robím? Čak mier? Ty si prostý? Ja som myslel, že... Však... Jaj, to musím mať jednej ruke. OK.
Dobre. Dobre. A je jedno aký chvost? Alebo ja konkrétne túto časť. Čo robíš? Strieľam. Povedal si chvost? Len to bude ťažké hitovať. Je to jedno? Miss. Hit. To. To si mi nepovedal, že sa stane. Ja tu nie som. Aha. Aha, už chápem. My ho ideme zabiť a... Toto je reálne asi tá... Neviem vyslovať do piči, najjednodušnejšiu stratégiu. GG. OK, to je... To mi príde nejak... To mi príde, že to asi nemá byť naozajstná mechanika tej hry. Lebo... Ja chápem, má celý hitbox, ale... Keď sa dá takto ľahko ojebať, tak... Vieš... No... Musíš to jak zo snajpovou fonku, chápeš, ne? Pred neho strieľať. OK. Čiže môžem ho strieľať, aké príde sem? Alebo radšej nie, lebo čak si potom povie, že pôjde sem dole, vieš? A to nechcem. No, GG, máme zobrať? Čakať. Opa. Dobre, tak sa neskáče. Môžeme aj tu strieľať, lebo má tu chvost. Áno, ale je to ťažké? Dobre. Tomu ide vždycky chvost, tak aspoň jedna rana navyše, vieš. Mám ho. Tak 2 rany, no. To nie je zlé. Boha. No super. Musím sa naučiť to nejak cancelnúť. Prečo? Aj pre tlačítko. GG, toto bude nadlho ešte. Musím počkať, keď príde sem. Dobre? Musím počkať, keď príde sem. OK, musím počkať, keď príde sem ten chvost. Mám ho. Dobre. Ako sa prestane mieriť? Ako sa to robí? Lebo potom šípy zbytočne míňam. Dobre. Ja som hral všetky, on je blázen. On už plne aj dohral každé 11%. Počkám si. Dobre. Snad to nebude moc dlho trvať. Dobre. Nice. Áno. Tak to je teda. To si sa musí strašne moc nudiť. No poď. Nice. Ináč, koľko má HPčok, lebo čak mi nevídu šípy, to je bola škoda. A! On ešte žije? Počkaj, ty nemáš žiť. OK. Drakesword. Drakesword. Je to naozaj pravda, že je čierny? Je to holy shit. Holy shit. Počkať.
Holy fucking shit. No čierny dlhý Drake Sword v Dark Souls 1, to bola predikcia. To bola predikcia od tých vývojárov. Kam sa dostali inak? No, Gargolio som určite asi nebol. Takto, začali sme tam, pri tom Kováčovi. Išiel som sa pozrieť tam vonku, také bažiny. Ale skápal som tam, bol tam boss, nejaká víla, nejaký motýl. Skápal som tam. Tak potom mi navrhol Ideal Evil ísť pre tento meč. Takže som sa vrátil úplne sem a basically máme iba ten meč. Čiže sme sa nikam neposunuli, iba máme meč. Za skoro 2 hodiny hrania. Dobre. Idem to savenúť. To je super pocit. Ja som si, že skapaj ten drak. A nie, že prežije, ale akože nestažujem sa. Mám Drake Sword. Kto by sa sťažoval? Ty má Drake Sword. OK. Bolo treba level, no hej. OK, takže teraz ideme kam? Lebo... Možno... ako iba tipujem, že mám ísť zase do tej záhrady. Na Souli? Ja akože tých drakov myslíš? Či ako myslíš? Tých drakov, s tým drakom, bože moja slovenčina je tak hrozná. Hell yeah. Drake Sword. Dám si ľahšie teraz, hej. To však... Teraz netreba iné asi. No si nechám. Okej. Aký fajný crop top. Bože, stále zabudám na to, že náš charakter takto nemá ani vyzerať. Heavy rolluješ? Počujem. Rýchlosť rolu a rozdej podľa equipment leadu. Ja to už takéto veci mi nehovorí, ja už som teraz zmetený. Porádne. To z tohto je ten heavy roll. Počuť. Dobrý deň. Ja to ich priláka, jasné. Jasné, chápem. To robí asi hlasnejšie zvuky, no. Dobre, ja si myslím, že sa mám asi teraz vrátiť naspäť. Akože naspäť myslené... Tam, kde som minule skončil. Endurance. Dobre, však pôjdeme trošku vyskúšať meč v zámku. A uvidíme, no. Čiže jak sa ďaleko dostaneme s tým. Ho! To, čo urobili ako vývrtku pri tom behaní. To bolo dobré. Vytvorili endurance strength. Áno. Ideme stavať strength. Do piče! OK. Jaj. Milujem túto hru, milujem. Keby ste nevedeli. No, super. Stop! Počkaj, ja ešte nie som pripravený. Je to možné? Toto je už teraz začína zle. Čak už udri! Aha, má tak seba. Tak nenávidím, že tu je. Stačí! Toto není možné. Ja umrem znovu na ľahkých enemákov. Lebo neviem robiť pery stále. Aspoň... Ja to môžem jebať. On proste skočí a ešte sa aj udre. Prečo si ideš udreť tam, kde ani není? Ty kokot. Udri do mňa. Tak sa to robí.
Dobre. Mám zvyšenú staminu, alebo čo tam ukazuje na ľavo hore? Som si všimol iba teraz. To je jak po masle. To je super pocit. Dobre, tak budeme upgradiť aj meč. Na väčší damage. A uvidíme, no. To je super, on útočí rýchlo, keď beží. Ozaj, a ten prsteň... Prečo ho nemôžem použiť? Či akože už mám equipnutý? Automaticky? Asi to je ono. Počkaj, je to ono? Povedzme, že hej. Super. Ľudia, jak sa mi mohlo toto zase stať? Aby som bral za sebou patkania, takto. No veď mi to nejde equipnúť. Pozri. Počuješ to? Ja, je to... Dobre. Nič nepíšte. Normálne chcem späť. Alebo spať. Lebo ja mám pocit, že spať z tejto hry nechceš, ale ťa bolí hlava strašne moc. Čak som dal blok. Dobre, ja musím sa vrátiť rýchlo na tamto miesto. Ja už tu nechcem byť. A ináč mohol by som otvoriť aj tú gateu po ceste, keď sa budem vrácať, nech to mám už navždy otvorené. To je tak super ten meč. Jak to seká, slidne a sekne. Ty vole, ja som normálne, ďakujem, strašne moc si cením ten meč. Bez toho meču by som sa asi už zdal aj. To je tak super. Spať? Dobre, Bageta, chod sa vyspať. Ale vlastne nemôžeš, lebo za hodinu 20 minút ideme hrať Minecraft. Speedrun. Joj, to tak milujem. To je pre mňa satisfying. Bož sa zlakol. Dobre, ideme full match vylepšiť. OK. Ale sa ako poťal. OK. Nice. Radšej budem už dávať väčší pozor, lebo asi to iba prebehnem. Lebo už HPčka to trošku nevydržia možno. Čiže... No tu týchto tu musím zabiť vlastne, čo sú tu dole. Aj tohto tu. Poď sem. Ja dám pery. Ja dám pery. Verím v tom. Do piči! Dobre, iba to prebehnem. Ja neviem, ja mám proste také nešťastie s tým perí. Čak poď už. Verím tomu. Haló. To sa nejak nechce, ne? Tu je jeden. A už ideš zrazu, keď sa tam nepozerám? Dobre. Nechytil. A berem kostru. Dobre, ti musí tu tento. Počkaj. Asi to máme. Ale ešte posledný, týto tu ešte. A za mňa ujde jeden. Dobre, poďme. A tam ten strieľa. Do piče, nie! To bolo... Jo, ideš za mňou. To bolo moc tesné. Stále ideš? Prečo? Safe, rýchlo. Prečo mi to nejde? Lebo ide sem?
Sem už nepôjde. To si nedovolí. Ono to nejde savenúť, keď je tu NMR, ak mám tomu chápať. Lebo ak to je naozaj tak je to na hovno. To som nechcel. Amazing chest? Áno, snažím sa. Dobre. On tu má nejaké? Brnenie? Dobre teda. Amazing chest. Ja akože česká, akože okej. To iba typujem. Poďme typovať spolu. OK, takže... Vidím. To je možno, že mohol byť menší problém. Tak by sme mohol trošku armor vylepšiť, no. Ten Elite Knight je veľmi dobrý. Mohli by som chest piece... Akože nie je, že úžasný, ale keď pozerám na to, tak... Možno nejakého bossa to pomôže. Ja som uvažoval, že keď Fifi bude mať 30 rokov, 30 000 odberateľov, ťažko povedať, čo budú ľudia skôr, tak aby sa mohla usporiadať big party, kam by bola pozvaná celá neskybity Brawl Stars komunita. Dobre, netreba to teraz. Nie je to až také ťažké, ale tak. To sa mi teraz nechce, fakt. To sa asi viac vyplatí. Dobre. Čo môžeme ešte spraviť? Už asi všetko, no. No snažím sa, len typek tu je hore. Ale ten meč je silný aj bez toho, no veď to, ale ešte som rozmýšľal nad tým, že keby som Luxy dal vylepšiť trochu. Ak tam je možnosť taká. Je tam taká možnosť? Ja už nemôžem vôbec. Ja alebo nemám Titanie šár, to ma nenapadlo. Dobre, tak nejaký inok, ja sa vrátim ešte. OK, išiel preč. Máme pokoj. Je to tam. OK, a tipujem, že teraz mám ísť cez ten les. Mám ísť na toho bossa? Lebo ja mám pocit, že teraz keď ja mám už ten look, tak mám zabiť toho bossa. Aha, tak Ideoville potvrdil, nejdeme na bossa. Idem otvoriť tú bránu, ale... Lebo keby som sa ešte niekedy vracal. Do kostola? OK. Čo to je túto? To je kostol? Povedzme, že hej. Vlastne áno, hej, tam je to kostol. Gargolov, aby si ich OK. Teším sa, že mám dvoch profíkov, ktorí sa v tom vyznajú a radia mi tie isté veci. Dobre. Haló? Typek tu už sa nerespawne. Keď ho raz zabijem. Asi. Aha. To je aspoň tak. Dobre. Sa bojím, že sa respawne, alebo počnem to nejaké zvuky. Ale asi nie. On sa nerespawne. Bože, ďakujem. To je víťaz. Ó, nie. Ten úsmev, ja ho milujem. Stále veselá. Ináč, stream neseká, dúfam. Nemal by. Počítač už sa ani neprehrieva, lebo mám ventilátory na ňom také malinké. Ani ten, cez ktorého ide tam do Deep Root. No tak tam ich je viac, vieš. Nie, dobrý stream? OK, super. Loso, to ináč vôbec nepoužívam tieto loso, ale to asi ani netreba ešte. Dobre, kde som teraz? Nie som na začiatku? Som na začiatku. Hello there. Hello there. I realize that I have requested that we retain our distance. Okay. I also want you to know that it is not meant in here. No. Oh, ďakujem.
Vylepší si flasky. Ja vylepší si flasky, sorry, ja keď čítam, tak ja to porozumiem vždy inak, jak má. Dobre, sme na začiatku, znovu. Super, aspoň sa môžem vyhýlovať. Well, yep, but there's no sound that Má ten istý? ones that ring them. Not much to go on. So Či dostane teraz niečo od neho? Tento Minecraft je nejaký divný, že... Tu máš lepší bonfire, to ti dáva tých 10, nie? Áno. Ja ozaj, ja to môžem... Ja som úplne zabudol na to, hej. Dobre. Viete čo? Baranda. Idem si... dám reverse hollow, aha, vlastne to nemôžem. Asi. A čo sú to hranom týpkov? To je asi nejaký iný hráč, čo tu bol a takto vyzeral, kokos jak Leon Kennedy z Resident Evil. Brana. Dobre. Tipujem, že jediná cesta bola tam. To je náš cool, že to tak spravili. Tam som už bol, tu môžem ísť. Tu som, to sa dostane k tým kostlicom. Chod za Firekeeperkou. Myslíš vranou? Môžem zabiť vranu? Nie, no... Ale nie, dobre som išiel. Nie s ženou. Dole. Nájdeme to, musíme to nájsť. Blízko bonfireu. Víš, ja by som túto hru fakt nevedel hrať bez pomoci. To asi nie je takto okolo, aha, tu! Ja som tu vôbec ešte aj nebol. Aj keď som to prvýkrát hral. Aha. Prečo by si zabil ranu? Ja neviem. Dobre som spravil. Či omylom som spravil niečo, čo som nemal zase. Ok, mám viackrát? Dobre, daj mi viac. Aha. Už nemám, ok. Dobre. Ďakujem. Žena zabretá v klietke. Random v strede ničoho. Dojde jak dole. Sa mi páči, jak tá mapa sa celá tak spája dokopy. Jaj, to čo... Áno, hej, chápem. Dobre. Špirála do tmy. Dobre, že svieti zo mňa. OK. Ešte nie. Asi má na výber. Jaj, to ma akože zavolá hore, OK. Uha. To bude náhodná cesta. Fúha. Mám taký zlý pocit, že teraz len tá pravá hra začína. A že to bude boleť. Dobre. Čo tu robí tajomná komnata? To je dosť, že Harry Potter už. Máme tu do piči pojebanú tajomnú komnatu. A potom... Super, to som nechcel. A však to nevadí, tu sa dá všim vrátiť. Jo. Bude to bolieť?
Vieš, už som zažil horšie veci. Počkaj, asi by som ich nemusel zabíjať. Súcitím. Ináč všimol som si, že možno, že tento... Počkaj, keď už ste tu, ak by ste chceli, môžete už prispieť donatom, keby ste náhodou nemali čo s peniazmi. Tu môžete vidieť, že budeme robiť súťaže zase za veľké peniaze. Toto iba 20, to nebude súťaž. Súťaž bude za 50 eur aj. Ale budem potrebovať možno trošku aj finančnú pomoc, aby som mohol zorganizovať. Čiže keby náhodou by ste niekto chceli prispieť, tak budete mať jednak aj väčšiu šancu, že budete v tej súťaži logicky. Čiže môžete tak bizárne aj zarobiť si peniaze. A chápete proste. Odporúčam. Keby ste nemali niečo... Keby ste mali moc veľa peňazí, chápete? To poznáte. Každý máme veľa peňazí v tejto dobe, že? Ale môžeme ísť. To bola taká malá reklamná pauza. Čo sme na Slovensku? Takto tu ľudia vyzerajú a žijú. Tak v rómskej osade. Ináč škoda, že nevedia o tom, že výťah je hneď tu a majú pokoj. Môžem si zobrať dušu? Estok, to sú... Ako viem, že to neviem používať, ale mňa zaujíma, že či vôbec tie zbrane sa vyplatia brať, lebo... Mi príde, že všetky sú také slabé, ktoré tu beriem okolo. Úplne zbytočné. Bež! Hráš to ale o mnoho kľudnejšie ako Robert. Tam nechoď, OK. Ja som myslel, že to je jediná cesta. Dobre, tak do tajomnej komnaty ešte nejdeme. Ale je pekná dosť. OK. Kde to je potom ešte cesta? Toto? Týpek, jaký vyčelený? On spí? Počkať. Nie? No. Ako sa povie, že spí, no. Rok by už trieskal do stola? Ja už som trieskal do stola. Čo, táto som prišiel, či som sa sprostý? Nie, tu je... It's locked, OK. Tak poďme. Veď to je apoštol Erik! Holy shit. Well, this is unusual. You haven't lost your head. Tatiana? More importantly, you're free. How on earth? Well, I shouldn't try. I'm Rickett of Vinheim. Aha. Once an established smith. Apoštol Erik, nie. Now, can you believe it? Kam inám potom mám ísť? Čak... Takto som prišiel už. Fera. Bože, cítim sa jak najviac prostý človek, ale fakt, ja neviem. Naspäť hore, že by? Alebo tam nič není. Nejak sa mi zmenšila možnosť ísť iba jedným smerom a neviem, či to je dobrý smer, čiže... Ďalšia možnosť späť do... Nebudem sa ani vyjadrovať. Či ja som sa musel asi ísť, nie? Cez Firelink. Firelink? What do you mean?
Firelink. Firelink Shrine. Ja chápem už, jak to myslíš. Tak vy ste povedali, že výťahom, tak som išiel výťahom. Ale akože ďakujem, aspoň budem vedieť do budúcna, že kam mám ísť. Čiže mne sa tieto informácie hodia do budúcna, keď budem hrať naďalej. Druhým výťahom. Čak, druhým... Jaj. Počkaj, čo? Toto mi príde, že tam by som asi nemal ísť. Tam bol druhý výťah? Akože... Asi je, no. Tento. Dobre, dobre. Ja, on sa strieda. Chápem. Hej. Či nestrieda? Dobre, čiže tuto mám ísť hore. Nikde inde už neviem. Udri ho! Dobre, aj tak sa dá. Dobre, uvidíme, čo tu nájdeme za poklady. Oho. Počkaj! Toľko komických už momentov sme tu našli. Dobre. Všetko je v pohode. Ty ma nebudeš srať. On ma nevie trafiť, ja neviem jeho trafiť. A. Ja som Hawkeye. Netrafíš, netrafíš. Toľko šípov som minul kvôli tebe. Už umri. Dobre. Skibidi face. Ináč sere ma, že tie šípy nejde zobrať normálne. Počkej, jak sa to... Stále zabudám. Že tie šípy nejde proste zobrať z tej steny. Ináč by sa už hodil aj bonfire, keď ja tým rozmýšľam. Lebo mám souls na level. To je... jak po masle. To je super pocit. To bol knieža Pol. Neviem si vymýšľať už mená, tak random dávam. Dobre, iba farar dole. Chruz nevie čítať? Tento sa tiež nespavne? Nerespavne? OK. Dobre. Nie, že neviem čítať, ale ja... Nie vždy čítam hneď chat, lebo... Pozerám sa na hru, vieš, užívam. Užívam prostredie. Ne, dve cesty. Táto cesta vedie úplne hore, čiže možno sa ešte pozriem sem. Zvoní na omšu. Berem naspäť, idem touto cestou. I keď mám 9 healov, to by som mohol dať. Dobre, jeden Perry je po ňom. Tak, poď. Aha, to je... Do piče! Do piče! Stop! Asi sa zabijem. Oh well. A typujem, že výťah tu nebude. On tu je... Aj, dobre. Okej, hej, je to v pohode. Ja ho ani prebehnúť teoreticky nemusím, ja ho zabijem. To není vôbec komplikovaný. Len ja som urobil chybu v tom, že som veril, že viem urobiť parry na ňo. Čiže už nebudem robiť parry.
štítom to bude asi ľahšie. On nie je nejaký ťažký enemák. Pozri. Vidíš? Vybavené. A ja sa trápim, kokos. Je to jednoduché. Ale stop! Je vás tu strašne veľa. Dobre, máme. Dobre, budem veriť v tom, že nájdem za chvíľku bonfire. Au. Dobre. Budem veriť, že nájdem bonfire a... nestratím všetky levely. Ok, typujem, že mám ísť... Poďme, tu budú nejaké looty, ktoré by som možno že chcel. Dobre. Jednoduché. Zablokovať, zabiť. Jednoduchá hra. Netreba žiadny pery. OK. Oh. Oh, Midas. Oh, still human, are you? Then I am Human? Monarch. Could you help me? As you can see, I am stuck without recourse. Mysteriky, mal som už na to. You're free! Si slobodný! Zvládli sme to, sme najlepší teraz spojenci. Budeš mi pomáhať? Alebo ma to zavreš? Nemáš tu nič. Dobre, užívaj. Ja mám pocit, že on ma tam zavre. To bude pasca. To bude pasca. Thank you. OK. Yes, sincerely. I am Knight Lautrec of Karim. I truly appreciate this, and I guarantee a reward. Only later. Fair deal. A budeš teraz sedieť, však si slobodný. Poď, ideme. Yes, very sorry. Your To je reward úplne pohode, kamo. I've just been freed. Presne. Allow me some time. Úplná pohoda, chill. No. Aký máš názor na Adama Alexanderčíka? Je to môj obľúbený streamer, lebo streamuje hokej zadarmo na Twitchi a nebojí sa banu. A mám veľmi veľký rešpekt za to. Jemu. Ty čo to je? Týpek sa na mňa kúpe. A ja chcem. OK. Barely. I za starých čias toto na našej dedine sme tak robievali. Dobre, že som sa išiel najprv. Ja mu ten ban že je ukradnutý, veď hej. Ale však... aspoň bolo dobré, keď streamoval takto občas. Sranda. On je dobrý streamer, len moc veľa gamblenia. Moc veľa gamblenia. Treba znižiť gamblenie. Lebo kvôli nemu som začal gambliť aj ja. Čiže. Nič. OK, ideme zazvoniť. Zazvon, nazvon, ozvon. Nie. To bude boss fight. Na 1000% to bude boss fight. Praise the sun, to bude ten boss. Na 100%. Toto je úplná boss arena. Je to veľa krví. OK, idem si upraviť vlasy. Trochu. Napijem sa vody a ideme na to. Chat, tretí boss. Let's go. Cutscena. Gargoyle. Super.
Dá sa dať pery aj na nich? Lebo ak hej, tak to bude ľahšie. Ty, to je beštia. Veľa šťastia, ďakujem. Je to gargoyle. Do piče! Okej. Ja keď bol raz úplne ožratý, tak ma pozval s nimi na chatu a potom mi povedal, že som otravný kokot a mali by sme prelomiť ľady a o deň na to sa zase vyprával, že som jediný človek, čo mu pomáha a dal mi... Vieš, Adam má zaujímavé povahy, keď je opitý. Asi gratulujem. Asi. Dobre, rozmýšľam ako na toho bossa. Tak... Napadlo ma lukom, ale luk bude sračka. Podľa mňa, lebo je z kameňa, čiže budú mať nejaký reduction. Čiže najlepší bol meč tento. Je to profi streamer, hej. Treba určite meč a veľa šťastia uhýbania sa. A keď to zvládnem, tak som najväčší Skibidi Sigma Rizzler. Čiže to musím dať. Au! Kľud! Nie, ma serete. Strašne moc. Dobre, poďme. Podľa mňa treba vôbec neblokovať a treba sa len vyhýbať. Idú hore? Idú hore. A to je všetko. Iba vyhýbať a veriť v tom najlepšom. Ale dobre, že to tak blízko. To už je tu! Cutscénu mi daj! Au! Čo? Hore? Pozerám sa. Ty striga, to je fejková vrana. To ty kokos. Dobre, ale... poviem tak... Zatiaľ... nie je to vôbec áno, roluj neskáč, okej. Ako sa ináč roluje? Lebo... počkaj. Iba space. A... ako sa skáče? Ako som skákal? Lebo ja som nechcel ani skákať. Ja som chcel rolovať, ale tak... počkaj, asi musím... neviem. Drží space a znovu stačíš v behu. Aha! Ok, ďakujem. Dobre, nevyzerá to moc komplikované. Toto vyzerá len moc zbytočne dlhá cesta, ale... neviem, čo sa o tým povedať, ja neviem. Moje ADHD, proste. Povedať čo najväčšiu chujovinu a mám content. Ty vieš blokovať tiež? Ale nemá trafiky, je takto vysoko. Dobre. Dúfam, že potom tam bude niekde bonfire. OK. GG, a už som piči. To si robí srandu. Utekaj! Žijem! I'm still alive. Prečo mi prídu, že animácie sú lepšie a lepšie, kým umieram? Dobre, hitol ma. Môžeš prestať? OK. Mám pocit, že sú agresívnejší viac a viac. A neviem.
Predtým som nemal taký problém, keď som sa prvýkrát prišiel. A zrazu... Neviem. Ale poďme na to. Do tretí si všetko dobré a na 100% neumrem znovu. Ok, čiže nebudem vôbec bežať, budem iba rolovať. Poďme na to. Budem bežať iba tuto. Aby som mohol ísť pre toto. Dobre. Tak, poďme. Ty, morka. Dobrá hudba. Roba trafím. Ja som Blade. Jak? Čo? Žijem. Ja nadlho nie. Tak poď. Jak som... Čo to oheň? A sú tu dvaja zrazu. Prečo sú tam dvaja? Prečo musia tam byť dvaja? Dúfam, že sú tam iba dvaja. V tom dúfam najviac. Ok, a aspoň dobre vedieť do ďalšieho ranu vlastne tohto. Dobre, teraz to už dám. Je to moc jednoduché. Skáč! Tu piči! Píluj! Ďakujem. Dobre, blokuješ. Fajne. OK, máte nejakú radu, alebo mám to skúšať stále? Takto isto. Lebo akože mi to nerobí problém skúšať stále, dokým to nepadne. Počkaj! Ani cez dvere som neprešiel. Dobre. Dobre. Možno si... OK. Piči. Nehýluj sa! Teraz sa môžeš healovať. Dobre. Prečo ide do tej... Dobre. Možno si to neloknem, lebo mi to trošku vadí. No. Dobre, tak... Trošku mi to vadí, že ten movement mám horší. Už je tu ďalší. Jak? Čo?
Dobre, čiže čo som pochopil, oheň vie pušovať silno ako vietor. To je zaujímavé. Dobre, ja už idem, tak nech sa darí, ďakujem. Ja to neskončí Dark Souls, dokedy ho nedám. A nepôjdem do Bonfireu. To len o tom, či to viac vyhovuje? No asi nie. Ale nechápem trošku, prečo ma zhodil oheň z mapy. A mám ďalšiu ešte otázku. A ten druhý gargoyle sa spawnuje po čase? Alebo po toľko, koľko má HPčok? Lebo ak je to po čase, tak ja sa budem snažiť ho zabiť čo najskôr, vieš. Chápeš? OK. Tak sa dovtedy vyhealujem a počkaj, ešte ďalšia tretia otázka, pozor na to. Vyplatí sa najprv zabiť toho malého, alebo najprv zabiť toho veľkého? Ja čo, už neriskujem. Aj tak ma trafí. Aj druhý ma trafí. Aj tretí ma trafí. Samozrejme. Najprv toho prvého, okej. Sa až bojím, že koľko ich tam bude. Lebo pochybujem, že to bude posledný ten druhý. Títo sú strašne otravní. A zbytoční, to je... Idem na nervy. Dobre, to dáme. To dáme, musíme. Nevyzerá to až tak ťažko, jak som si myslel, tak poviem iba. Počkajte, vidím nejakú správu na mojom Discorde, asi bola notifikácia od nejak... Chrúz, o koľko je TMC? Tak. Poďme na to. Prečo to je tuto? Dobre. Jak to ma trafil? OK, ideme. Poďme. Pohoda. Dá sa to prežiť? Nedá sa to prežiť. Prečo ma hituje? Čo je? Super. To je dobre vedieť, Nagetka. Najprv treba vedieť to vôbec hrať. Nie, lepšia, tak len nechcem ju. Ok, rozmýšľam nad tým, že si tam ten lepší armor asi. Lebo je to na hovno, tak poviem, zatiaľ. Neviem, ako ma trafil, či to bol ten oheň, alebo či ma trafil on. Tak pomaly rollovať, vieš. Teraz pomaly rollujem. A nedarí sa proste, no. Možno, že mám si dať ešte? Lebo mám tu ešte toto na sebe. Počkaj. Toto, ale to by možno až tak... nie toto. Bože, ja to vždycky vypínam. Tu mám... Nemám nič. Tak neviem, no. Tak... Skill issue. Dobre vy. Tela blokujú. Máš tu ešte nejakú radu do toho boss fightu, lebo... Neviem.
Ak je tu nejaká rada, že by som mohol nejak rýchlejšie urvať. Dá sa mu dať pery? Dá sa mu dať pery? Lebo ja mám pocit, že nie. Ale možno, že sa mýlim. Nedá sa mi zdá, no. Som si aj myslel. Protože mi to aj tak prišlo, že... No veď to, že moc veľký. Tu mám... Toto chcem? Ďakujem. Nech si udiera zatiaľ. To nice, to bolo výborné. Ma trafil! Jak ma trafil? Vedúci kľud. Jak? Dobre. Zlé, lebo nedarí sa. Poď, poď, poď. Mám ho. OK. GG. Asi. Uhýbaj sa rýchlejšie. Netrafil. Au. Poď. Musím využiť, kým je krabí toto. Oha. Mám ho. Ešte to bude určite. Mám to! Chat. Je tam ďalší boss, ale čakal som... Koľko som dostal duší? To nemôžem stratiť. To nemôžem, musím si všetko vylepšiť. Rýchlo vylepšiť. To musím hneď vylepšiť, všetko si rýchlo. To nemôžem stratiť. Prosím, že ak to bude teraz niečo, čo ma zabije, tak... urvem túto hru. Dostal som 100 000, 10 000 som dostal. No vidíš, Idea Evil. Homeward Bone? Počkaj, ja radšej tu prvý sa tu pozriem. Aj sa ešte vyhylujem, lebo nikdy nevieš. Homeward Bone. Homeward Bone. Nie, Homeward Bone. Homeward Bone. Homeward Bone až potom použij, keď pôjde spať? Spať? Jaj? Ja späť. Nespať. Tu už nikto nie je? Dobre. Consumable. Sú... Toto, nie? A to tuším... Nemám. A nie, tu je to, mám to. 7 až. To celú dobu som mohol sa takto teleportnúť. OK. Tak dobre vedieť aspoň, ďakujem chat. Cením si vaše dobré rady. Proste, mám strach, že spadnem dole a môžem ísť znovu. Ó, kaštiel, to je červený hrad. Ideme si zacinkať spolu. Je omša. Tak ma bolí hrdlo, chat. Keď pôjdeme hrať Minecraft, tak poviem si asi prevodu napustiť ďalšiu. Prvý zvon? Ja som aj nevedel, že zvony mám aktivovávať. Achievement. Ring bell. Našak ja som najlepší. Dobre, chat.
A teraz všetko rýchlo vylepšiť. Môžem sa teraz teleportnúť? Dúfam, že hej. Rád by som sa teleportoval, ak mi dovolíte, chat. Áno, dobre. Tak poďme. Je to tam. Je to tam. Je to tam. Dobre, poďme levelovať. Čo všetko ideme levelovať? Čo navrhujete? Alebo asi Nuggetka, ak už tu nie si, Idea of Evil. Alebo, veď to je jedno, vy sa aj tak zhodnete. Strength, Vitality, Endurance. Dobre, tak Strength dajme na 20. Vitality dajme tiež na 20. Aha, už nemám. To jak rýchlo sa míňa. Tak 19. Hovoril, že ideš Strength build. Dobre. OK. Strength, Vitality, Endurance. Tak dáme zatiaľ takto, ne? Môže byť podľa mňa. Dobre, máme ešte 5000... Počkajte, môžem si ďalšie? Však môžem? Tak dáme strength. Nemôžem? A môžem, len som sprostý. Tak. Teraz môžeme ísť. Dobre no, tak mali by sme prvé a... Teraz... ideme kam? Kým máme ešte čas. Ideme na ďalšieho bossa nejakého? Alebo niekde smerom ku ďalšiemu bonfireu? Aká je naša ďalšia výprava? Do bažiny. Počkaj, bažiny... Myslíš tajomnú komnatu? OK. Tak ideme do bažiny. Lebo, bohužiaľ, som zvyknutý na to, že bažina je miesto, kde nechcem chodiť. Čiže... Tak, poďme. Ideme na toho motýla, čo? Ale netreba šípy? Za Šrekom, no, presne. Netreba šípy? Motýl optional. A je ľahký alebo ťažký? Dobre, je ľahký či ťažký? Ak je ľahký a treba iba šípy, tak ideme pre šípy rýchlo. Netreba? Dobre. Tak poďme na to. Joj, aký to je super pocit, že sme to dali. To už... Je to asi jeden z najľahších bossov, ok. A neviem prečo, ale moderátor ti odstránil, alebo... Prečo správa ti není vidno v čete. Dobre, to potom to pozriem. Dobre. Tak. A ideme na to. Automod ma nemá rád. Ale prečo slovo asi je zlé? Nechápem. Prism Stone, to skále som zobral. Nemôžem tu niečo ešte upgradenúť, kým mám... Ja nemám vlastne nič vlastne. No hej. Možno šípy by som mohol kúpiť nejaké. Kúpme tie Large Arrow. I keď ti tam vôbec pôjdu dať do toho. Bo asi hej. Kúpme... Vieš čo, máme iba 2500 souls, kúpme to pre istotu do budúcnosti všetko. Kúpeme 50 ich a... Budeme snáď v pohode. To si vyhodil asi? Je to možné. Dobre. Do budúcna sa hodí. Ináč tohto týpka, čo tu je, dostane sa to niečo, keď ho zabijem? Lebo nevyzerá nejak ťažko. Lebo ako ma môžem zabiť, tak ja ho s radosťou zabijem. Sa mi nepáči. Môžem ho skúsiť lukom zabiť ináč. To možno nie je vôbec zlý nápad. Počkaj, dám ste Large Arrow.
Pozri. Trochu sa mi na hovno. Mám moc veľa HPčok mi príde. No super. Nevyplatí sa to asi. Dobre, ja som iba skúsil, že čo keby náhodou, vieš. Dobre, tak poďte vy. Paprate zasraté. To je super. Tam stane bude niekde bonfire, ďalší. Som ešte nebol inač. Čo tu je? Jaj, počkaj, počkaj. Počkaj, paprať. Umri. Nenávidím ich. Poď si ho zobrať k tým dverám, takým, alebo nemusíš? Jaj, chápem. Poď sem, kde som? Ja to nevidím. Ja akože sem, chápem. Uvidíme, čo tu bude. Snad tu bude nový look. Bažina. Aha, ok, dobre. Ja budem rád. To čo kam zmizlo? Čo jebávajú? Ináč, keď už sme pri tom, koľko tu je tých zvonov? Keď už ich máme robiť omšu nejakú veľkú, či čo? Leather armor. Longbow. Feather arrow. Počkaj, to sa mi ľúbi. Počkaj, to už mám? Ja čas nebola asi čapka na to. Leather armor. Lepšie jak... No, asi hej, ale aj ťažší, to sa nevyplatí. Z toho dostaneš dobré veci na upgrade. To si má zabiť? A jak som mal vedieť? Random to tu lieta, muchy, kokos, komáre a mám to zabiť. Čo robím? Longbow, väčší damage. Berem. Nemôžem. Nechcel? Nemôžem, lebo mám malý... Tak, to vylepšíme niekedy inokedy. To teraz nemusíme riešiť. To nechcem robiť! Ale žijem. Dobre, keď to nájdem znovu, tak ho zabijem už. A vidím to, víš? Tam je to. Komáre. Čo to je za zvuk? Čo to je za zvuk? OK. Zabij to. Aha, to je telo. Ice Golem Clash Royale. Čo mám robiť? Ja to prebehnem. Čo tu robí Clash Royale referencia v tejto hre? A tomu to už prepína úplne, prepína. Voda! Čo je hydra? Kde som to? Kde som to? Čo to bolo? Čebe jebe toto, čo hrajem za hruš? Preč. Gumijus, dobre. Nič nevidím. Prosím, že tu bude ten bonfire. It's locked. Tak, poď. Ideme na to. Zasratý kryštál. Poď. Nebudem mať nejaký Clash Royale srať.
Dobre, berem naspäť. Aj. Dobre, to by bolo, to bola sranda celko, nebudem klamať. Čo tam, čo to je za lokáciu bažiny? Nagetka, prosím ťa, kam som mal ísť? Kde bol ten bonfire? Lebo ja mám pocit, že tam nikde bonfire nebol. Vieš čo, poďme najprv na toho motýla. Motýl vyzerá ako trošku možno, že ľahšie nemák. To sa no keby si videl, čo sa tam stalo, tak pochopíš. To som nechcel. To bolo hrozné čosi. A že ja si pôjdem najprv proti tomu motýlovi. To prebehnem tam a uvidíme. Jak sa tam, tam sa to nejak obísť. Papra zasrata. No môže, ale choď k tým dverám? Týmto dverám myslíš? Tuto tuším. Ukáž? Ale boli tuším zamknuté ešte. Tam je Secret Way, jak geodeši vedľa nich. OK. Secret Way, jak geodeši. Rolni sa. Bonfire. OK, to som nečakal, že to len tak. Ale aj tu je. Áno, hej, chápem, do steny. Dobre, no. Dobre, tak. Ideme na to. Ideme zdolať motýla. To je zaujímavé, že to je takto utajené, len tak v strede ničoho. Ale však to dobre chápem. Dobre, nejaká rada na zabíjanie veľkého hmyzu? Som ich prebudil, ja som sprostý. Tu je typek ešte ozaj, hej, nevadí. No, uhýbaj sa len uhýbať? Veľa ich tu je, dobre, tak môžeš mi potom radiť. Takže iba uhýbať. Keď priletí, potom ho zabij, okej. Chcem tam ísť? Dobre. Tak poď, zasratý motýl. Opa! Dobre. To som mal ako vedieť. Opa. Jaj, pohoda. No poď sem, prileď mi sem. Poď. Mám ho udierať, keď pôjde nado mňou? Lebo mám pocit, že mám zabíjať, keď ide tuto okolo. Počkaj. Takto, že keď ide sem. Kap, ty motýl zasratý. Počkaj. OK, dobre, že som si to všimol.
Dobre, tak je to ľahký boss, máš pravdu. Ale nečakal som, že tamto sa stane. Len tak a bolo by zle. Tuku laser! Dobre, berem naspäť, nie je to až také ľahké, jak som myslel. Všetko bolo v pohode, dokedy nebol laser. Au. Ja prestaneš toto robiť? Poď sem. Sem poď. Nie. To si robí. Ona je sprostá. Asi, neviem, či to je ona. Je to motýl. Ale typujem. Ja mám lepší nápad. Vlastne nemám žiadny nápad. Toto je môj nápad. Rozseka. Musíme ísť! Vedúci! OK. Všetko... To som nechcel. Ja som chcel toto dať na druhú... Nevadí, máme jeden heal. Musíme to dať. Úplne 100% klač. Rovno do toho som išiel. Dobre, posledný heal. Poď sem dole už. Poď sem dole. Toto je laser, už tomu chápem, no. Nechoď sem. Ty čo robíš? Toto nemáš používať. Nie. Však dávam space. Poď sem už. No. Ďakujem. Zabi to. Je tam. Oh. Máme to, nice. Dobre, no. Nemám healy, ale mám takúto jednu vec, ktorú si dám akurát teraz a robím to len z toho dôvodu, že neverím si. Čiže... Čo je tu? Verím v tom, že tu nie je nič zlého a neumrem na jednu ranu a stratím mojich 10 000 bonfire pointov. Dúfam, že to bude zvon, aj keď pochybujem, lebo to je optional boss, jak si hovoril. Je tu... Miroš Bírka? Watcher basement key. Divine Ember, Homeward Bone, ďakujem. Dobre, čiže teraz sa môžem oficiálne teleportovať naspäť, ak tomu chápem, ale... Išiel by som najprv... Môžeš povedať, že no veď to použijem, ale... Ja by som chcel ísť tomu kováčovi a tam možno, že vylepší si zbraň, vieš? Ale si nemôžem, ja nemám Dragon Scale, čiže to je blbosť, hej. Dobre. Tak poďme si vylepšiť nás. Boha, ja som sprostý, sa pozerám na to jak Maďar. Howard. Dobre. Je to tam, že 2 bossy, 1 stream. Tak sa to robí do psej matere. Dobre, poďme si to rýchlo vylepšiť. Vitality a Strength už máme, tak dáme... Počkaj, Vitality? Zle pozerám zase, že? Počkaj, ja si to musím pozrieť. Ja viem, Vitality. Vitality... Endurance a môže byť. Dobre, chat, myslím si, že dneska to bol veľký progres, čo sa týče Dark Souls a myslím si, že aj na YouTube to bude akurát tak dokonale na ďalšie 2 party.
teraz pôjdeš do jednej veľmi na hovno lokácie, to ti už teraz poviem. Neviem, či tam poviem teraz. Dáme asi iný stream. Alebo môžeme ešte tuto niečo vylepšiť. Alebo neviem. Alebo už to je nejde o vývoj, vieš, a ho to zaujíma, tak. Musíme ešte za Minecraft. That's a rare ember you have, Ivesy. What might you Oh. consider leaving that with me? Ember? I can produce divine weapons with a flame such Oh, fakt? Áno! well. Thanks for Podnožemce, už pôjdeme. made a fine decision. You soon shall OK, see. pán Kováč mi bude robiť ohnivé zbrania, ak tomu chápem. Čiže môj Drake, I'll be seeing you then. môj Drake meč bude ešte lepší. A nie markové módy, tam je iba mod na Essentials a to je všetko. Divine veci budeš potrebovať. A nemám náhodou nejakú? Už vec, takéže Divine, tam tie z tých prvých, ne? To. Well, you need A, v jednej lokácii, OK. where are you off to? Čo som spravil? Dobre. Dobre, chat. Tak ďakujem. Dúfam, že sa vám páčil Dark Souls. Osobne si myslím, že sme urobili veľký progres a som rád, že som dal aj bossa. Teraz pôjdeme Minecraft, čiže Drake's Sword si nevieš upraviť. No, ale však Drakeov Sword je najkrajší. A najlepší. A nemôžem sa ani upgradenúť. Dobre. Dobre no. Tak, quit game.